zelenej farbe. Takže to spravíme nasledovne. Každý jeden fakt bude sprevádzať iný zvuk. Poďme na to. Prvý fakt. Symbolika prírody. Zelená je najčastejšie spájaná s prírodou, rastlinami a životom. Je to farba rovnováhy, harmónie a obnovy. Psychologický účinok. Zelená má upokojujúci účinok na myseľ a telo. Často sa používa v priestoroch určených na oddych, ako sú nemocnice alebo wellness a relaxačné centrá. Historické využitie. V stredoveku bola zelená farba spájaná s láskou a plodnosťou. V renesancii symbolizovala bohatstvo a šľachtu. Farba peňazí. V mnohých krajinách, najmä v USA, je zelená farba spájaná s peniazmi a financiami kvôli farbe dolárov. To som napríklad netušila. Najlepšia farba pre oči. Ľudské oko je najcitlivejšie na zelenú farbu. Preto ju ľahko vníma a je príjemná na pohľad. Význam vo viere a kultúre. V isláme je zelená farba považovaná za posvätnú farbu. V Írsku a v keltskej kultúre je symbolom šťastia a je spojená s vílami a prírodnými duchmi. Ekologický význam. Zelená
najnižšie zo všetkých. Má ich menej než 2% svetovej populácie. V psychológii farieb pôsobí harmonicky, podporuje koncentráciu a regeneráciu. Dopravné svetlá, zelená znamená choď, alebo je to bezpečné, čo podporuje pozitívne asociácie. V politike je zelená symbolom environmentálnych hnutí a strán. Zelený štvrtok v kresťanstve je zelený dňom pred Veľkým piatkom. Pomenovanie pochádza z liturgickej farby nádeje. Toto je všetko, čo mi ChatGPT povedal. Navrhol mi, že mi ešte môže povedať, ako sa zelená používa v marketingu. Tak poďme na to. Tu je ďalšia dávka faktov o tom, ako sa zelená používa v marketingu, prírode a technológii a vo filme. Je tu green screen, čo je vlastne zelené plátno, ktoré vlastne sa používa na vizuálne efekty. Symbolika postav. Zelená vo filmoch často používa pre postavy, ktoré sú mimo spoločnosti, sú mystické alebo záhadné. Napríklad Joker má zelené vlasy, Hulk je zelený, Yoda je zelený, Matrix má zelený filter. Hororový kontrast. Zelená v kombinácii s tmou pôsobí znepokojivo a preto ju často nájdeš v hororoch alebo sci-fi filmoch. Chlorofil. To je tematické s týmto jačmeňom. Zelená farba rastlín pochádza z chlorofilu, ktorý pohlcuje modré a červené svetlo a odráža zelené. Zelený jačmeň, ktorý užívam už veľmi dlho, obsahuje veľmi veľa chlorofilu, ktorý je veľmi dobrý na trávenie a celkovo na organizmus. Ochranné sfarbenie. Mnoho zvierat a hmyzu je zelených, aby sa maskovali v tráve alebo listí. Ide o evolučný mechanizmus prežitia. Zelená fosforescencia. Napríklad medúzy majú zelené svetielkovanie. Vedci z toho vytvorili tzv. GFP, Green Fluorescent Protein, ktorý sa používa v genetike. Marketing, samozrejme ekologický branding, spája sa s čerstvosťou a má upokojujúci účinok v rôznych reklamách. Má zákazníka motivovať k dôvere a napríklad využívajú ho banky, wellness alebo zdravotníctvo. A ešte mi tu napísal aj o technológii.
Shui odporúča do východnej časti domu, kde podporuje rodinnú pohodu a fyzické zdravie. Používa sa vo Feng Shui ako harmonizujúci prvok, keď je prítomného veľa kovu alebo betónu. V astrológii je zelená spojená s planétou Venuša, planétou lásky, krásy a harmónie. Čo sa týka znamenia, tak sa najčastejšie spája so znamením pík, prírodná energia, zmyselnosť a taktiež s znamením váh. Ako farba prírody rezonuje so zemskými znameniami. Pík, panna, kocorožec. A teraz mi ChatGPT ponúka, ako mám zakomponovať zelenú do svojho šatníka a chce mi spraviť nejaký mood board. Ale to teraz už nebudem využívať. Poďme si ešte niečo pekné a zelené spolu namaľovať. Ale to len tak narýchlo, viete ako. Nejdeme tu robiť žiadne majstrovské dielo. Ale prečo by sme si nemohli niečo spolu napísať a namalovať? Zelená farba, vy to asi uvidíte zrkadlo. Zelenú farbu. Schválne, kto z vás má ešte doma takéto cečka? Ja to mám ešte odkedy som bola malé dieťa. Tak a poslednú vec, ktorú tu mám, zelenú, ktorú sme ešte nevideli v tomto videu, je tento obrázok. A je to taká spomienka, ešte keď som bývala v Nitre. Je tu, vidíte, Arriva bicykel, neviem, či to ešte stále v Nitre funguje, že si tam viete požičať Arriva bicykel. Ale vtedy vlastne vyhlásili súťaž o najkrajšiu fotku s Arriva bicyklom. A hralo sa, myslím, že o zájazd výlet do Prahy, respektíve ubytovanie v Prahe, víkendové
šatku a taktiež ešte aj takýto gobelín, alebo ako sa to volá, také vyšívaný tkaný obrázok, neviem, niečo ako makrame, ale nie je to makrame. A ešte ďalší sukulent. A ešte som si zobrala takúto velikánsku knižku. A s týmto všetkým som šla do parku. Nejako som to naaranžovala. Poprosila som Peťka, nech ma vyfotí. A vznikla z toho taká krásna, zelená, príjemná fotografia. A aj sme vyhrali a išli sme do Prahy. Takže to je také celkom úsmevné. A som rada, že som si to dala aj takto zväčšniť na takýto obrázoček, aby mi to pripomínalo, že aký je to super pocit vďaka nejakej kreativite a nápadu vyhrať aj takúto príjemnú súťaž a potom ísť do Prahy na úplne super výlet. Takže som rada. A čo by som vám ešte povedala? Ešte tu mám zelený lak na nechty od značky Essie a rozmýšľala som, že by som si mohla tieto moje nalepovacie nechty trošku nalakovať. Tak poďme to vyskúšať. Tak to je riadna zelená farba. To je taká echt. Taká má v sebe trošku aj trblietky. Poďme ešte skúsiť ďalší nechtíček. Teraz som si to asi tak trošku málo namočila. A keď tam človek pridá trošku viac toho, tak už je to taká príjemnejšia farba. Tak. Ešte jeden. A posledný. Tak. Myslím si, že jedna ruka mi stačí. Tak, ja sa s týmito krásnymi zelenými nechtami s vami aj rozlúčim. Verím, že ste sa v dnešnom videjku dozvedeli niečo nové o krásnej zelenej farbe. A určite natočím aj iné videá s inou farbou. Pamätám si, že som takéto video točila ešte v Nitre strašne dávno. Myslím, že to bolo o žltej farbe. Takže určite urobím pokračovanie a natočíme si niečo aj o iných farbách, o ktorých sa tiež môžeme dozvedieť niečo zaujímavé. Tak vám prajem všetkým krásny zbytok večera, dobrú noc a sladkú